Tak čaute, dneska vám predstavím portál Lockers. Lockers je vlastne komunitný web, kde môžete vymieňať svoje body za nejaké ceny. Tak najprv vám predstavím, ako to funguje. Tak napíšete stránku lockers.com. No, potom sa vám objaví takýto screen. Tu máte, koľko máte bodov, ja už mám 263. Koľko priateľov som pozval, to je 0. A toto je Z-Friends, za ktorých získate tiež nejaké body. Ako to funguje, ako zbierate vlastne body? Tak body zbierate tak, že sa prihlásite, tu budete mať také, nazvime to box, na ktorý kliknete, to vlastne získate body za to, že ste sa prihlásili. Potom odpovedáte na daily questions, to je toto tu. Kliknem na to. No a vlastne, keď zodpoviete, otázky sú vlastne každý jeden deň, keď odpoviete, tak získate 2 body. Tu napríklad je otázka, do you post video on YouTube? Áno, ja som odpovedal yes I do, čiže som získal vlastne 2 body. Tuto to máte vysvetlené, že odpovedáte a bla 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 a získate vlastne 2 body. Tu je kalendár, kedy ste vlastne sa objavili na Lockers. Vlastne za každý ten žltý dostanete 2 body. Červené signalizuje, že ste tam neboli prítomní. Tak a teraz sa pozrieme, vlastne tu uvidíte moje, 263 bodov. Teraz sa pozrieme tu hore na ceny. Ceny sú rozdelené do 3 kategórií. Sú to napríklad kupóny. Tu môžete vidieť. Neviem, napríklad PayPal Cash Money. Za 3500 bodov môžete získať $750 šek alebo kupón. Alebo na Amazon napríklad 100 librový za 600 bodov. Ja mám momentálne 263, čiže nemám. A na toto mám. Na 50 librový dajme tomu, ale ja to nechcem. Pozrieme si ešte ďalšie kategórie, napríklad elektroniku. Tu sú rozdelené, napríklad, ja neviem, tento iMac je za 3500, iPod Touch 64 GB je za 800 bodov a tak ďalej. Tu môžete vidieť. Ja mám momentálne tých 263, tak dajme tomu, že by som si mohol tento, to je iPod Shuffle, áno. To je za 200 bodov. No ale ako to funguje vlastne? V určitý deň mesiaca je sprístupnený tento redeem, kde môžete vlastne vymeniť tieto body za také tie darčeky, alebo ako to nazvať, ceny. No, ale momentálne sa mi zdá, že tento mesiac je 25. februára redeem. No ale čo je hlavné, že na Lockers môžete pozerať videá. Ak ste mladý teenager alebo tak ďalej, tak určite to uvítate. Ja neviem, napríklad toto si pozrieme. Tak nie je to dlhé. Niečo rýchle vám chcem ukázať, ako to funguje vlastne, aby som nemusel čakať celú dobu. Nie. Vlastne oni to iba teraz začali, takže nie je tu momentálne tako veľa tých videók, ale keď sa to rozbehne, tak to bude husté. Dobre, napríklad toto si pozrieme. Malo by byť 45 sekúnd dlhé. No, čiže, ako som už spomenul, tu získavate za prihlásenie body. Ďalej tu získavate body za odpovedanie na daily questions. Vlastne každý jeden deň je jedna nová otázka. Čiže 2 body za deň. Plus 2 body sú 4 body za deň. Toto sú nové videá. Tu vám odpočítava čas, za koľko získate tie ďalšie 2 body. Funguje to vlastne na tom princípe, že musíte pozrieť celé video od začiatku po koniec. Môžete ho pozerať za deň 5 krát, ale vždycky získate iba raz body a musíte naozaj zotrvať od 0 sekúnd po koniec. Vlastne na konci sa vám zobrazí captcha, kde musíte odpísať text z toho obrázku a získate až 4 body. Takže vám to ukážem tu. Nemusíte sa báť, lebo ani tá captcha nerozozná tie znaky, takže neviem, čo tam môže byť. Insider. Dajme tomu.
a počuli ste ten zvuk. A vidíte, skočili mi body o 2. Týchto videok je tu niekoľko, vlastne každý jeden deň pribúdajú, napríklad tu je Rihanna, Boy a tak ďalej. No, keď pôjdeme sem, tak akurát dneska to ukazujú, že čo je možné na tom Lockers pozerať a tak, ako to funguje. Tu majú oni nejaký ako news, alebo tak to nazvime. A tak ďalej. Čiže, ak chcete pozvánky, tak choďte na stránku www.uk, kliknite na Lockers komunita a tu zadajte, alebo tu jedno je anglické, druhé české alebo slovenské, už neviem. A tam zadajte svoj e-mail a ja vám následne pošlem pozvánku. Čo tým môžem získať? Získam tým 2 body, vlastne tu. Získam jedného friend a získam k tomu asi 2 body za to, že ste sa prihlásili. Takže tak, a vlastne vy dostanete pozvánku. Čiže áno, zarobím na vás, ale vy dostanete pozvánku. Tak, to je všetko a čeknite moje ďalšie videjka a vďaka za subscribe na YouTube. Tak, dovidenia na tomto portále, ktorý má veľkú potenciu.